Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thundery a dnes sa pozriem na ten najlepší premium jet, ktorý som kedy hral, MiG-21S. Dokiaľ som nevidel, čo ten sovietský jet na 6. renku z BR-97 dokáže, považoval som ho len za veľmi malú hrozbu. No avšak v tých správnych rukách sa mi s ním darilo zostreliť v priemere 3 až 4 jety za hru, čo je super na XP, nie? A ešte k tomu treba brať aj do úvahy, že tomuto MiGu chýba jedno z najdôležitejších vybavení a tým sú svetlice. No a my sa nachádzame na mape Sinai, kde som si do výzbroje zobral radarové protipoloaktívne strely R3R, čo je radarová verzia nechválne známych IR strel R3S, a ja už som jednu vypálil na MiG-21. Tak ten chcipnul veľmi rýchlo. No a pozerám, že máme vlastne zmiešané matchmakingy, pretože mali sme proti sebe SMTčko, čo je sovietská varianta. Hold, čo sa dá robiť? Tak už palíme druhú R3R-ku na Crusadera, ktorý letí extrémne vysoko. Zdá sa, že má svetlice, ale tie mu proti radarovke nepomôžu. Sice stále sa jedná len o 10G-čkové strely, ale ich najlepšou stratégiou, ako ich použiť, je ich odpaľovať na hedonoch a hlavne vo veľkých výškach, kde je manévrovateľnosť lietadiel horšia. K vysokej efektivite týchto strel prispieva aj fakt, že len málo jetov si tu berie čafy, veď predsa len jediný jet na 97 za darovkami je práve tento MiG. A niekedy sa stane, že hráči vystrelia svetlice v nádeji, že ich to zachráni, len aby potom zistili, že tá strela ich ignoruje, pretože to nie je IR strela, ale strela radarová. Tak ako práve ten Crusader, ktorý mal protiopatrenia, čo ale veľa jetov na tomto BR-ku už má. No ale nezobral si čafy a stačí, že máte len trochu čafov a ono tie strely idú po nich, pretože je to veľmi skorá technika a čafy sú veľmi efektívne proti týmto strelám. Tak a máme tu ďalšieho Crusadera, ktorý letí nebezpečne nízko. Haha, krásne sme ho sejmuli. Trošku mňa zaujímalo, ako je vlastne možné, že dokážem takto dobre lokovať aj proti zemi tie stíhačky. Predsa len je to dosť starý MiG a nemá tu žiadny Pulse Doppler režim, takže všetko, čo je v podstate proti zemi alebo čo letí nízko všeobecne, by mal byť naozaj problém lokovať a na to, že ešte navádzať a úspešne. Ale nesťažujem si, predsa len akože už to bola celkom malá vzdialenosť. Máme tam ešte Mitsubishi, tak ideme skúsiť head-on. Máme tam ešte tú APčku. Tak skúsime radšej tú. Myslím, že tá je väčší problém. Sharpshooter Alfons s GH23. Tak máme zostrel s kanónom. Tak dáme teraz. Asi nevyskúšame moc šťastie. Ja mám totiž rešpekt proti Mitsubishi T2, čo sa týka kanónu, pretože majú vulkán a neviem teraz, ako to je s tým predsadzovaním, ale tak či onak, tá úsťovka vulkánu je lepšia ako tu na GH23 a nechcem pokúšať šťastie. No, tak tento nabúral do zeme. Dobre, máme 4 killy a rozmýšľam teraz, že či pôjdeme na základňu sa prezbrojiť, alebo budeme pokračovať ďalej. Predsa len máme ešte trošičku munície a jednu radarovku, ale sú dosť ďaleko, tak vypálime to po nejakom na AIčku Skyhawkovi. Máme tam dávku, dobre, prišlo krídlo. A máme tu radarovku. Ešte do tohto a letíme na základňu. Samotné pristávanie s týmto MiGom je plne jedna radosť. Máme tu delta krydlo, čo je super na spomalovanie, pretože dokážete vytratiť veľmi veľa rýchlosti za krátky čas. A najvyššie celkom výkonný motor, takže ak sa vám niečo nepodarí, potrebujete rýchlo nabrať rýchlosť, tak zase nie je problém. A máme tu samozrejme padák, čo je super. Poradne to dokáže spomaliť lietadlo. Tak a my už so súdruhom v 21-čke SMTčku zlietávame a máme proti sebe zo pár enemákov, ktorých treba zostreliť. Uvidíme, ako sa nám to podarí, pretože keďže tu na je SMTčko, tak vlastne máme aptír. A som zvedavý, čo nás teda čaká. Predsa len budem si musieť dávať dosť pozor, pretože nemáme tu žiadne fléry a musím rozmýšľať, aby som sa nedostal do takej situácie, aby som to zase nedostal. No máme tu APčku, ktorá letí na hedon a ja ju nemôžem oknúť. Dobre, tak skúsime
do pomostu MIGu, že jeden bude na jednej strane a... No dobre, tak to veľmi nevyšlo. Chcel som, že by ten MIG trošku robil niečo iné, ale... Ale nevadí. Dôležité je, že by sme neleteli vedľa seba, proste pri sebe a... vyvíjali tlak na tú A5-ku, predsa len ja nemôžem ísť ani nejak extra blízko ku tej A5-ke, pretože Magic je dosť dobrá strela. Tak, a už po mne vypalil Magic, ale na nešťastie je to príliš ďaleko, aby ma to trafilo. Dobre, to letelo dosť blízko. Ale mali sme energiu, takže to až taký problém nebol. No a než prejdem na históriu tohto lietadla, rád by som poďakoval členom. Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Lukáš Kubalík, Karel Peč, Feret, Konkons, Relhoxto, Japonský Partizán, Michal Beňo, Mimajt a Randomos, ako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. V 50. rokoch Sovieti pracovali na vývoji kópie americkej teplom navádzanej strely AIM-9. Sidewinder, čo sa im na začiatku 60. rokov podarilo pod označením K-13 a s miernymi vylepšeniami, bola táto strela zaradená do služby v roku 62 pod označením R-3S. R3S videl západ v roku 61 a dostal spravodajský názov NATO AAA-2A Atoll. Keď sa rakety R3S dostali do rúk NATO, ukázalo sa, že sú takmer identické s Sidewinderami. Časti týchto dvoch raket boli zameniteľné, čo potvrdilo, že Sovieti sa rozhodli pre takzvanú inšpiráciu u svojich amerických protivníkov. Sovieti vedeli, že Američania pracujú na radarovej verzii svojich rakiet, ktorá by umožnila útočiť z väčších vzdialeností a dokonca aj z prednej polosféry. No a ja neviem, či tu na tú A5-ku dostanem s kanónom, dosť mi uniká. Dobre, tak budem musieť použiť radarovku. Tak už jej to tam letí a asi zatočila moc prudko. Tá R3R-ka fakt to nezvláda, tie G-čka. Ani taký slabý manéver, no a teraz by... A zase zatáča. A to sa nám nedarí. Tak ale budeme dúfať, že týpek stále nevie, že sú to radarovky a pokúsim sa to vypáliť zo spodu. To by bola celkom slušná šanca podľa mňa na zásah. Paja, 0,9 km, ale týpek letí rovno. Ohou, máme zostrel A5-ky, ktorá nevedela, že je to... radarovka asi. Tak mi sa podarilo nájsť posledného týpka Mitsubishi T2. Mám ešte jednu strelu a 140 kulí. Čo je celkom dosť a myslím si, že ani tú strelu nebudeme potrebovať, pretože neviem, či ten týpek tuší, že som... Dobre, už asi tuší. Beriem späť, tak asi prepadnutie to úplne nebude. Ale neviem, či ten týpek vie, ako manévrovať. Presa, ale máme Miga 21, takže sme vo výhode. A otázkou času len... zostáva, krásne sme ho sundali s kanónom. Ja som chcel povedať, že či nebudem mať skill issue, že ho netrafím, ale šlo to krásne, urvali sme mu krídlo a už padá k zemi. Nachádzame sa tentokrát v pozemných realistických bitkách, kde som si do výzbroje zobral S-24 Tajný Ivana a samozrejme aj nejaké malé rakety, pretože nastala zmena už pred nejakým časom a teraz sa Tajný Ivany odpalujú naraz po dvojici, takže nemá úplne význam brať si 4 tajné Ivany, pretože doslova vystrelíte len dvakrát a myslím si, že brať tie S5-káčka je lepšia možnosť, predsa len je tu stále veľa ľahkopancerovanejších tankov, nejaké IEVčka alebo AAčka, ktoré skrátka nie je problém potom zničiť. Jedná sa o MIG, ktorý má balisťák, takže myslím si, že tu na v pozemákoch to je celkom dobrá voľba. Na rozdiel od predchádzajúcich ako F-13, ktorí ten balisťák nemajú. A... ó, máme kill, máme ZTZ-96A. Krásne s Tajný Ivanom. Typek dostal. No a máme ešte S5-káčka, tak teraz bude to dôležitejšie, o to dôležitejšie sa trafiť presne, pretože tie S5-káčka majú tuším nejakých 5 kg. Celkovej váhy, alebo tak nejak, tak je naozaj nutné pre kill sa trafiť. Ale zase mám ich 80, takže môžem vypáliť kľudne viacej. Tak zase, že tam niekto kempí, tak mu tam pošleme nádielku. Krásne, MBT 70 dokonca, to ani nie je nejak extra ľahko pancerovaný tank. Tak a ideme zase do vertikály, tento jet má vynikajúci ťah, takže práve takéto nalietávanie z výšky je doslova ideálne. Ja mám pocit, že... Z9.
Takže nachádzame sa teraz zase v realistických bitkách. Myslím si, že tá helina ako je na dosť nízkom beherku, takisto ako toto. Ale čo sa dá robiť? Aj keby sme mali svetlice, tak to veľmi nevydodžujeme. Tak a zase sme už vysoko krásne, nalietávame na Miráž, ktorá točí, takže to určite, no, to netrafí. Keď vidíte mierne zatačajúceho typka, tak proste to nemá cenu ani páliť R3R-ku. Tých 10G-čok to fakt nie je schopné. A dá sa, že ten Crusader netuší, že po ňom okej, máme kill. Easy peasy, a to nebolo po mne, našťastie, to už by som bol dead. Miráž asi nevedela, že nemám flary. To Miráž 30-čko, dobre, takže máme pohodu, chill. Typek vypálil všetky svoje magiky. Tak a ideme sa vrnúť zase dole a nabrať nejakú rýchlosť a vzdialenosť, pretože rozhodne čo, to posledné, čo by ste chceli, je letieť nejak blízko týpkov, ktorí majú strely. Dobre, vydokfajtíme R60-ku. Niekde tam som ju počul, ale... No, Battle Road to fixnul. Dobre, aby som pokračoval v histórii, tak v roku 62 začali Sovieti pracovať na vlastnom radarom navádzanej strele R3R, ktorá by umožnila MiG-21S zaútočiť na ciele z prednej polosféry s dosahom 8 km, podobne ako malo používaný americký Navy AIM-9C Sidewinder nasadený na F8 Crusader. Vývoj trval dlhšie a hoci jej prvé štarty boli v roku 63, do služby vstúpila až v roku 67. Spolu s radarom, ktorý na to bol potrebný, RP-22S na novom MiG-21S. Naša verzia S tak bola prvá, ktorá mala tieto strely používať. Jednala sa o viacúčelovú variantu vybavenú novým radarom Sapphire RP-22S a so silnejším motorom R11 FS-300. Rozšírená bola aj avionika o výpočtový zameriavač s balistickým počítačom, ako aj autopilotným systémom, o čom sa môžete presvedčiť v simulátorových bitkách, keď prepnete režim SAS. Tak ja tu nám manévrujem s Crusaderom, to bolo tesné, to som mohol mať úplne krásny kill, ale netreba zabúdať, že tam je suchoj a žariéra, no dúfam, no dá sa, že nemá srámy, to už by som bol dead. Už by som bol zostrelený niekde, tu na chudákovi, na záhradu by som spadol. No aspoň mal miga, no. Crusader zdá sa, že už tiež nemá strely, už by po mne pálil. Ani Harrier, dobre. Tak myslím si, že sme došli akurát ten správny čas, kedy už veľa ľudí nemá svetlice, možno hej, ale strely. A už ani veľa ich nezostáva. Čo je super, tak sa otočíme na toho Harriera a skúsime využiť šancu na vystrelenie R3R. Aj poslednú strelu, alebo neviem, či to nebude vhodnejšie možno ísť kanónom, ale tak skúsime radarovku a má Chaffee. Tu aspoň ste mohli vidieť, ako krásne to berie Chaffee a tá strela je potom úplne k ničomu. Tak máme Crusadera, ktorý stratil energiu, letí mega pomaly, tak skúsime ho trafiť. Typek dostal, máme ešte tu nás suchojíka, ktorý je v plameňoch a uhasil sa, okej. Okay. Tak to mu veľa poškodia nespravilo a ječknul to. Asi zistil, že to nemá veľkú cenu hrať tu naproti MiG-u 21 a máme ešte 50 kulí a poslednú šancu, dúfam, že teda nechcípneme takto pred koncom na AV-8. Ide hedon, o nejde hedon. O, máme zásah, máme asi aj kill. Jo, tá padá k zemi. Neviem prečo nešla na hedon, čím asi už nemala tá AV-8, žiadne náboje, ťažko povedať. No ale my tu máme výhru a posledného typka dokončia spojenci. Tentokrát sa nachádzame v zjednodušených bitkách, kde tento jet doslova exceluje dvakrát viac ako v reálkach. A ešte k tomu na takejto krásnej mape, ako je Británia, inak používam skin, ktorý je priamo z hry, ale určite ho nájdete aj na Live War Thunder. A máme tam už proti sebe A4, ktorá je dosť nebezpečná na tom BR-ku, ale nie až tak ako tento MiG a myslím si, že najdôležitejšie sa zbaviť tých najlepších jetov a doslova majú tu 21, tak ideme po nej, ktorá, ale to bude tá nemecká, čo? SPS-ka. Dobre, Kemberu nechcem byť na hedon, to rozhodne nie. No aby som pokračoval v histórii, tak
trak lietadla bol podobný, ale nie rovnaký ako pri MiG-21 PFM, pretože používal rovnakú sedlovú nádrž ako MiG-21R. Výzbroj zostala rovnaká, čiže možnosť niesť podvesný 23mm GS-23L, kanón so 4 pilónmi pre R3S alebo R3R. Po výrobnom programe závodu číslo 21 z Gorkého sa lietadlo nachádzalo v rokoch 65 až 68. Jeho brány pritom opustilo v počte 145 exemplárov. Časť z nich pritom vznikla vo verzii MiG-21 SN, ktorá bola prispôsobená na útoky na pozemné ciele za pomoci taktickej jadrovej bomby typu RN-25 v rámci prienikových operácií. Potom výrobný program závodu číslo 21 prešiel na odvodený model MiG-21 SM, ktorý sa vyznačoval inštaláciou pevnej hlavňovej výzbroje a silnejšej pohonnej jednotky. Tieto MiGy si Sovietsky zväz nechal len pre seba a teda neboli nikde exportované. Ja tu bojujem o prežitie, mám strašne nízku rýchlosť, to bolo mega tesné, tak skúsime ešte kontrolu, či má skillišiu, a samozrejme má skillišiu, ten F-100D. Vypadal po mňa koľko, asi 3 strely a dokonca aj asi tak možno 50 až 100 nábojov a netrafil ani jedno. To je definícia skillišiu. A našťastie už tam došli teammatei a zachránili nás v poslednej chvíli. Tak a letíme zase nabrať nejakú výšku a rýchlosť, pretože bez nej, ako si môžete povšimnúť, je to dosť náročné. Hoci MiG-21-ko nebol priamo exportovaný do arabských krajín, varianty MiGov 21 vrátane verzií vybavených podobnými technológiami ako 21-esko boli široko používané v arabsko-izraelských stretoch. Najvýznamnejšie nasadenie týchto strojov bolo počas Jomkipurskej vojny v roku 73, kde egyptské a sýrske letectvo nasadzovalo MiGy 21 proti izraelským stíhačkám a bombardérom. Na oboch stranách sa využívala pokročilá vojenská technika, pre Egypt a Sýriu to znamenalo nasadenie ich najlepších stíhacích lietadiel vrátane legendárnych MiGov 21, ktoré boli vybavené novým typom výzbroje, a to R3R. Izrael na druhej strane mal vo svojom arzenáli stroje ako F-4 Phantom a Mirage 3, ktoré boli technologicky vyspelé a podporované najnovšími západnými vojenskými systémami. Tak a my sme prezbrojení, vidím ďalšiu vlnu NMA-kov zo spawnu, Fury to tam už kosí v ďalšej 21-ke S-ko. Tak ja by som si tu navybral niekoho, kto bude mať akože dosť dobrý jet. Tak dáme tu na MiG-15, tá F-3D-čko padá. Dobre, sundali sme. A vrtulák 185, preto nebudem nejak extra riešiť. Dôležité je zostreliť tých najschopnejších hráčov, potom ten tým už to zvládne. Dobre, máme aj Thunderstreaka. A letíme na F-100. Izraelské letectvo bolo známe svojimi mimoriadne schopnými pilotmi a osvedčenou bojovou taktikou, čo im dávalo v konfliktoch s arabskými štátmi častokrát preváhu. R3R však ponúkali pre Arabov nový typ výhody, možno zasiahnuť izraelské lietadla z väčšej vzdialenosti a dokonca aj z prednej polosféry. Tieto rakety boli vybavené radarovým navádzaním, čo znamenalo, že mohli sledovať ciele aj v podmienkach, kde by tepelné navádzané strely jednoducho zlyhali. Tak letíme zase s jedným R3R-kom, ale máme už tu pomaly záver bitky, tak ja sa posnažím ešte tu nadať čo najviac kilov. Inak ja si myslím, že nie je náhoda, že MiG-21 s vynikajúcim ťahom a stúpavosťou len tak nízko. Faktom je, že tento stroj nie je úplne tak jednoduchý, ako môže vyzerať. Predsa len potrebujete mať nejakú tú stratégiu boja, hlavne aby ste si dávali pozor na všelijaké rakety a podobné situácie, do ktorých sa môžete dostať, pretože ak po vás letí Magic na blízko, tak naozaj nie je možné to nejak fixnúť. Preto si hranie s týmto MiGom vyžaduje byť o krok napred pred nepriateľom a obmedzuje vás to teda v boji na blízko proti takýmto nepriateľom. Jedinou záchranou v prípade, že sa ocitnete, že po vás niekto vypálí strelu a ste pod 2 km, je samozrejme rýchlosť. Táto 21-ka je naozaj veľmi dobre manévrovateľné, ale je to delta krídlo, takže stačí raz zatočiť a vytradíte kompletne celú rýchlosť. To samozrejme proti Sidewinderu alebo iným strelám samozrejme spraviť nechcete. Dá sa to vymanérovať za pomoci jednoduchého barrel rollu, avšak potrebujete na to nejakú rýchlosť okolo Mach 1. Barrel roll je vynikajúci práve do tejto stratégie, pretože strela bude kopírovať barrel roll s vami, zatiaľ čo počas toho bude strácať energiu.
Okrem toho vám to dáva ešte malý náskok, ak sa dostane pár metrov od motora a bude letieť vedľa vás, tak na to, aby explodovala tá strela, sa potrebuje dostať ešte bližšie. No a čaro barrel rollu je, že ona vás bude po tej kružnici stále naháňať, zatiaľ čo lietadlo bude vždy o krok ďalej a bude inde. Tak ja tu na už dokončujem celý ich tým. Myslím si, že za celú hru nekepnuli ani raz. Mám ten pocit, ani sme ani zo spawnu práve nedošli. No, to sa stáva, no, keď je tu tým s 21-čkami S. Jak 15-ka už nej. Ah, to sa tak cítim zle, proste, ale ja neviem, proste Gaijin to dá na 9-0 ako na to isté BR-ko, čo má MiG-17, alebo MiG, alebo JAK-30D, alebo Thunderstreak. To je absolútne nehoráznosť, ja neviem. Mám tu na lepšiu manévrovateľnosť, rýchlosť, strely, radar. Čo ešte by som viacej chcel? Tak nič, poďme do simulátorov. Tak a na záver sa poďme chvíľku pozrieť do simulátorov. Mám pocit, že... Neviem, či za nami je týpek... Dobre, tamto viem hore, že je náš. To bolo na radare. Ale toto za mnou, čo ma lokovalo... Neviem, no skúsime šťastie, pozrieme sa, čo to tam máme. Ja si myslím, že mohlo by to byť aj enemy. O, a jo, na radare to je jak enemy, tak skúsime dávku z kanónu, ču, zdvihaj čumák. Jo, máme to. F3 háčko, pekný hedon. To šlo hladko. Ten kanón teraz počúval fakt pekne. Ako mám zo pár takých situácií, kedy na hedone to šlo fakt pekne, ale častokrát, keď naháňate lietadlo, tak tá balistika je hrozná. Ale ako som spomínal, tak veľkou výhodou je práve ten radar, čo tu na simulátoroch oceníte, pretože vám zobrazí, kto je enemy, kto je friendly, aj keď ten radar potom má niekedy problém loknúť. Tak zdá sa, že máme tam ešte nejakého typka, čo letí kipovať. Máme ho aj na radare, tak dúfam, že teraz sa mi podarí vyskúšať poriadne R3 R-ko v simulátoru, pretože doteraz som vypálil na jedno typka, aby manevroval to a potom museli mohli spojenci, tak... Nejaký extra efekt to nemalo, ale máme ho v loku, už mu to tam letí a nejak moc zatáč a to netrafí. To už teraz viem, že netrafí, samozrejme, že netrafí. Dobre, tak skúsime druhú, vyzerá to na F100D. Tak mu to tam letí a dostal a to ešte aj trošku zatáčal, no. To je pecka. Uf, jak sa z neho dymí, už je v plameňoch a padá. No nič, tak to bola taká asi rýchlovka, veľmi sa mi tuto nepodarilo, ale budem musieť letieť na základňu. Tak ideme už na pristátie. Nejak extra veľa tu toho nebolo a to už som tu chvíľku na tom serveri a dosiaľ som nikoho nemohol nájsť až teraz týchto dvoch, no až tam toho typka, čo som minul, tie strely. Čo je trošku škoda, no, že... Niekedy to nevyjde, predsa len veľa ľudí tu má RVR-ko a myslím si, že tu na obzlá... Dobre, to nie až tak zle pristáte. Myslím si, že tu na RVR-ko v simulátoroch veľa ľudí si na to dáva ešte viacej pozor ako v reálkach. Ale celkom dobrý jet podľa mňa. Aj do simulátorov, predsa len v Canon je vždycky k dispozícii a tie R3 R-ka sú len bonus. Nachádzame sa v hangári, ešte taký lifehack pre tých, ktorí pozerajú až sem. Ak pôjdete do arkád a namixujete si dva jety, ktoré sú trošičku nižšie, neviem, či to funguje presne tak, ale mám tu na 9-0 MiG-21 S-ko, potom som si tu dal 21-ku F-13, čo je vlastne 8-7. A ako si môžete povšimnúť, tak letecké zjednodušené bitvy BR 8-7. Čiže ak máte malú zostavu a zoberete napríklad tu na dva jety, tak dokážete sa dostať ešte nižšie s BR-kom, čiže ja reálne som zažil už aj downtier do nejakých z týchto Seahawkov a proste Hornet, ne Hornet, ale Horten, skrátka niečo okolo 7-7, 8-0 a potom sa naozaj zamýšľate nad tým, že ako je vlastne možné, že toto je vôbec možné, ako zobrať si R3, R-ka, ne, proste akúkoľvek strelu na jety, ktoré sú z obdobia ani nie 50. roky. Takže asi toľko. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite dole v komentároch napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. Ja by som teraz snažil tvoriť niečo staršiu, nejakú staršiu techniku, studená vojna alebo druhá svetová. Skrátka niečo také, veľmi ma to teraz baví. A budem rád, ak mi napíšete dole do komentárov, čo
by vás zaujímalo. Tak dúfam, že sa vám toto videko páčilo a my sa vidíme pri ďalšom.